Čaute, tu nové dia, dneska ideme zoraďovať týchto farmárov. Že rozsetáte log, bežia na video, ešte budeme ak to späť a môžeme ísť do toho. Tak samozrejme ideme zoradiť tých aj nových farmárov, ktorí tam prišli a potom ideme sa venovať týmto, hej. Takže, kto tam je? Sofia. Ona mi príde byť taká, ja neviem jak to mám povedať, akože je tu najkrajšia, bo poviem pravdu z týchto nových 4 fariem a podľa mňa sa správa aj celko pôjde, že mi ani nevadia, takže ale nepoznám ju moc, takže ja by som dal Ačko. No, Sara, na ňu sa aj ľudia sťažovali a poviem pravdu, mne ako či sa mi páči, akože, že sa ako fajani typkyňu čiže. Dobre, proste typkyňa sa pohľadá s typkyňou, ktorú nenávidím, akože tiež. Asi viete, ktorú myslím, ale proste tie dlhé nechty akože fakt nemajú čo robiť na farme a proste ja neviem, taká. Ale nepoznám ju moc, takže dávam ju na Bčko. On mi príde byť, jak sa volá Jakub, ak dobre hovorím, tak on mi príde byť pôvodne Bratislavčan, tak ale neviem, barista s Dorotou, tak ja neviem. Asi Čežačko a Anabela, ona mi príde byť ako tá babika hororová, ja neviem prečo, akože není to, nemá zlé správanie, ale ja neviem, čo príde mi taká vidím, tak dávam Bčko. Kto tu ešte prišiel? Robo, no, ten sa bohužiaľ už nepáčil, akože bol fajn chlapík, on vie robiť s farmou a jemu sa to tam páči proste, ale ale reálne sa kamaráti s tým, ktorí nejako taktikujú, neviem, tak sa dá povedať. Tak ja neviem, príde byť zlý chlap, tak ja dávam k nemu akože Bčko a Miňo, proti nemám nič, problém, tomu dám CSko. A ideme teraz zoraďovať na týchto ľudí! Alenka, no, ona mi prišla, keď som tak videl, ako aj podľa správania, ako nejaká učiteľka tam prišla, že proste išla tam rozoznávať nejaké deti a napriek tomu sú to normálni ľudia, no, nie sú normálni ľudia, proste ľudia, proste to už sú veľkí, to už nie sú deti a proste ona tam prišla ako, že tam potírajú, ja neviem, také niečo a reálne týpkyňa už tam aj keby sa nebavila s Romanom, tak by ani nebola zmanipulovaná, proste akože ona mi prišla v pohode, ale potom sa to tak zmenilo reálne, kámo, že ja som extrémne confused, že proste ona bola v pohode a potom všetci reálne farmári idú proti nimi. Takže proti Alenke a Romanovi hlavne. Takže najprv to bolo tak, že všetci išli proti Dorote a kámo, Dorota teda sa zmenila, že proste ju farmári mali radi, proste zmanipulovali a teraz útočia na Romana a Alenku, pretože oni prídu byť najnebezpečnejší a takí taktikári, takže a neviem, ja mu dávam na Cčko, takže tak. On mi príde v ich pohode chlapík, akože poviem pravdu, no akože niečo tam fajn, ale chápem, ale jak to mám povedať, neviem. Že ľudia sa na ňom aj sťažovali, proste hlavne Roman sa aj ho vyrážal, proste že ho vyradí z farmy a tak ďalej. Ja neviem, proti Aronovi, akože taký tichý, ale nemám žiaden problém, akože, takže Ačko. On je taký pôdebý chlapík. Arzeny, akože škoda, keby som viac poznal, akože on bol taký, že ľudia ho nemuseli hlavne ten Rišo, že proste ho vadil a tak ďalej. Ale proste potom ako bol podporočný a proste potom niečo nevychádzalo, lebo že vraj on je gay, čo? A typek povedal, že aj ľubí mať ženy a nejakú si nájdem a proste to bolo tiež také divné, ale reálne typek podporoval asi každého človeka a on je pohodový chlapík ako v realite, takže asi Čežačko. No Dorota, no. No, tak čo má k nej povedať? On, typkyňa, reálne sa správa ako ja nechcem nikoho uraziť farmárov, ale proste typkyňa sa správa aspoň na 10-ročné decko, pretože ja nenávidím takých ľudí, akože proste nechcem uraziť, ale proste musím, že typkyňa reálne sa tvárila, ako by to tu chcela vyhrať, tak ďalej, kámo, typkyňa, že chce vyhrať každú jednu minihru, proste ona furt kričí, ako nie furt kričí, ale na všetko sa sťažuje, ja neviem, jak to mám povedať, to bolo také
ja som ani jej hlas nemal skoro pomaly počúval, bol to taký creepy, že a neviem, jak to mám povedať, proste neviem, táto nemá skoro, že nič robí na farme a proste je z nej na grc, že normálne. Takže akože, a na konci sa tam zničilo nič, keď Mišo odišiel, zrazu všetci nie, ale proste títo Ríšo, Ela, ktoré nemuseli, tak zrazu sa majú radi a že čo ti neme. Takže ako, nehovorím nič, ale Dorota, ne. Eliška, ona mi príde pri pôde, reálne, nemám nič proti nej, ale neviem, akože vadí to, že sa kamaráti s tými Ríšom a Majom, ktorých práve na začiatku som ich nemusel, a potom na konci, keď to tak už prebieha. Teraz len vyšla 36. epizóda, tam to už ďalej neviem ako prebiehalo. A som zvedavý, fakt to sa stal víťaz, takže ja neviem, ale proste nami ona je pohode, ale proste nemusel som tú skupinku až tak na začiatku, ale dám na Esko, proste pohode, že reálne. Emily, no, jak to má padať? No sa tam tiež kamo s Mišo a reálne, proste, ja neviem to povedať svojimi slovami. Reálne, typkyňa to vykričuje na Dorote niečo, že proste, že nemá sa do toho starať, že by sme to prešli, tak a zrazu keď Miša odišla, tak už všetko pohode. A tiež taká, že išla tiež proti Romanovi a proste tak ďalej a patria tiež tej skupinke, takže neviem, no ako nebola najlepšia, ale dám medzi tým. Majo, no ako není zlý človek, ale baví sa tiež s tými ľuďmi, hlavne s tou Mišou, ktorú že takže ja neviem, čo chcem vám povedať. Ako hlavne v pôjde chlap, že sa aj opíja, tak pôjde a baví sa, ale neviem konkretizovať proste. Čiže na začiatku s nami páčilo, že ako boli také skupinky a proste ja neviem. A dám mu asi. No Roman, jak mu to mám povedať nemu? Akože na začiatku on mi prišiel byť asi najviac pohode chalan, možno, ja nie som si tým úplne istý, ale proste fajn chalan reálne. Ale potom, čo som zistil, tak celkom aj troška o mňa klesol, pretože typek reálne si povedal, že proste už nikoho to neriešime, že idem toto celé vyhrať a tak ďalej, že ja to nikoho nevážim a proste ako aj Ela to povedala dobre, že proste typek nechce nič hovoriť medzi ľuďmi, ale za dverami to niekomu, jednému človeku len povie. Proste za viacerými, že vôbec nie. On je taký taktikár reálne a z toho ale no kamo, to je normálne, že je neskutočné. Takže dávam ju tak, ako mal som ju hrať na začiatku, tak nebudem zase ku nemu zlý, takže dávam ju Bčko. Neviem, prečo mám hodnotí farbu. Neviem, dáme S, takáčko, nevadí. Igor, bol tiež také skupinke, ako hovorím Ríšo, Majo, Ela, Emily, Miša a tak ďalej. Určite celkom patrí tej skupine, ale potom keď som si všimol, že aký je to fajn pohodový človek, kámo. Ako je mi strašne ľúto, že prehrali teraz proti Romanovi reálne. To proste, to je že neskutočné, to nečakal som už vôbec. Ani som nevedel, že čo sa to deje, to si a tak ďalej. Ale typek má tú sílu, podľa mňa reálne pôjde typek, takže ja si mu poviem pravdu, Čežesko. No Lauru, tu radšej nechcem komentovať, kámo, to je taká retardovaná žena. Kámo, ja tiež, keď to je ako Dorota, ja mám taký pocit, že tá istá osoba, proste ja neviem prečo. Proste keď tiež niečo poviem, počujem, že čo povie proste. Akože, keď sa ja z niekým sa pohľadám, tak tiež to ako väčšinou ohováram tomu druhému a potom ten, ktorého ohováram, tak ten sa mi ozve mne, že prečo ho ohováram. Ale proste typkyňa
niečo dodrží, povie to jednej osobe tak ďalej a potom to prezradí druhému a potom, ja neviem, a ľudia si hovoria, že to Lauro ani to sa nedá počúvať a toľko veľa ľudí sa sťažuje doteraz, kámo, že ja viem, na Lauro, že nemám vôbec slovo, takže asi tak, no. A keby som mal s ňou chodiť, viete, aspoň s touto jednou ženou, tak radšej zomriem. Ale nie, vlastne ani z jednou, budem single. Na toto som za mnou Míra, aká bola vôbec ona? Neviem, ako nepoznal si ju moc dlho, ale ja neviem, dajme Bčko. Miša, kámo, čo ti dáva, no ja neviem, čo mám k nej povedať, no tiež patrí medzi Dčko, rozhodne. Kámo, typkyňa, že vôbec nemá rešpekt, proste ja som na nej nechápal, proste typkyňa nemá na začiatku už celkom, to bolo také, že už to bude taká vojna medzi Dorotou a Mišou, že totálne. Potom som nechápal, že prečo sa zbavia, či boli opité alebo ja, kámo, fakt neviem. A potom sa zase podali a tak ďalej. Potom Miša, keď povedal, že bola služka, tak povie Dorote, že no to ako vypadnem reálne, tak rozhlásil na celé internete a zatiaľ viem, že by sa nič také nestalo. Tak ja neviem, čo typky trepe zatiaľ, ale ak sa to stane, tak čo ti dáva. A reálne ešte nemá rešpekt, pretože ako fajn, ja či som mal nejakého človeka, ktorého som nemusel, ale proste aspoň ho pozdravím nejak, akože nemusím ho stiskať a možno ale tak ďalej, aspoň ho pozdravím, neviem. Tak ja poviem akože. A reálne ona, keď Dorota so stíska, tak Miša iba stala a že proste nie, načo to, a potom povedala to, že to obijatie, to bolo úplne že zbytočné. No, radšej no comment k tejto žene, lebo ako tiež patria tej skupine, chápem, ale aspoň na rozdiel Igor bol normálny ako ona, kámo. Ona sa flexila a na farme sa neflexuje, tam sa pracuje a tak ďalej. Akože ja by som čiste oddychol, ale nie furt každý skoro deň, proste boža. Neriešim. Jak sa on volá? Ja som zabudol aj za pár varov. Jozef? Ak dobre verím? Ja neviem, či to ešte, ale viem ako vyzerá, takže spomínam si ho podľa správania. Ja neviem, ja ho prirovnám asi skôr tak môjmu otcovi, pretože môj otco je tiež taký, reálne, že nepije, ani, no fajčí a nefajčí, tak fajfku, no. To oca ani nefajčí dokonca proste, ale typek bol taký, že tichý, že nie je asi moc extrovert a tak ďalej, takže potom odišiel kvôli nejakých chorobe či čo, takže ja neviem, dávam asi Bčko. Lucia, no tak ako také, čo prekvapilo som nevedel, že kto by mal strach z takou reálne, akože chápem, ale až taký, kámo, že proste ako fajn, nie je to jej chyba, ani moje, proste to chápem, ale čo už. A neviem, že vraj sa kamarácia s Dorotou, čo ne. Ale ja to nesvediem, akože s kým sa kamaráti, s kým nie, ale proste, že si pasli a na to sa čudujem, že what the fuck? Takže Lucia, ja neviem, ona mi môže prísť ako moja mama skôr, ale taká jemnejšia, že pohodia. Viem, že už sa aj zarodila tak ďalej, takže k nej asi dám Ačko aspoň, hej, niečo. Profi boy, dávam Bčko kvôli tomu, pretože ako on je v pohode chalan, ale taký, že si ide po svoje a potom reálne typek už si povedal, že keď sa niekým sa pohľadal, tak reálne už mal aj tej chuť odísť z farmy a že čo to už nechce odísť a potom na čo sa sem prihlásil. A on sa reálne priznal, keď nebol, že ani koniec duelu, iba bolo, že 2-0 či koľko 1-0 a typek už povedal, že ako chápem, ale na čo si sa prihlásil do farmy, keď chcel si ísť za svojím cieľom, ale zároveň ti chýba aj tvoja rodina, proste to je také zbytočné, že to prežiješ, to a kámo, ako ja mám školu, tak 9 rokov posratých som prežíval na základke a reálne som to zvládol a teraz som na strane, takže ešte 4 roky musím tam vydržať do riti,
A to som tam, že bez rodičov, takže ako nie je to isté, chápem, ale ako aj škola prírode, tiež mi to chýbalo, ale prešiel som, ale týždeň, no. Takže to je ako to isté, tak by som dopovedal, takže dám proste Bčko a to Mišo, ako proti nemu tiež s tým súhlasím, proste mohol kritizovať, mal na to právo a by som radšej Mišo už nechcem spomínať. A Ríšo, on je taký beťáriek, ako tiež dám Bčko, lebo ja mám pri tej skupine celé na jeden ceč. Ja neviem, jak to vás zoradí už, kamo. Proste Ríšo, on je taký chlap, že taký beťar. Ale fajn chalanisko, akože už tam má vymyslené taktiky, akože tiež som na začiatku nemusel, ako sa tam len furt opiel, kámo, že čo ti jeme boha. Tak typek si ide bomby nejaké, tak sa aj nespravil zo slušne, ale potom fajn, také chyby si priznal, tak ďalej. Dobre, že nenávidí tú Dorotu a Lauru, akože Dorotu už ani moc ani nie, ale tú Lauru rozhodne, no to chápem. Ale no, ja neviem. Také ťažké rozhodnutie to je. Takže ja by som asi dal proste Ríša na Bčko, takže že nie ani najlepšia, ani najhoršia, takže asi tak medzi tým. Ja si myslím, že sa oficiálne zoradil všetkých farmacénnych ľudí do tohto zariadenia. Myslím si, že takto to u mňa sedie. Proste tieto tri dievčatá, tie prosím nechcem v živote, ale na tiež. Títo sú takí fajn. Títo sú takí, že poda a títo najlepšie. Ako, ja neviem, podľa mňa by si mohol zaslúžiť vyhrať buď Eliška alebo Aron. Asi nie, však ešte som hovoril o Miňovi. Hej, áno. Takže buď Miňo, alebo Eliška, alebo Aron. Asi z týchto troch držím palce, ale podľa mňa, kto by to mohol vyhrať, je aj sa dostal do finále, tak je možné byť Ríšo, čo aj viem, aj ten Majo je taký frajer. A aj Roman mohol by sa tam dostať, akože fakt je to ťažké, no. Uvidíme, však ten, kto vyhraje, tak ten si zaslúži, však farma 15 tiež nekomentovať, farma 16 tiež, ale farma 14 popíči. Takže asi tak by som k tomu povedal, takže proste držím palce Eliške, Miňovi a Aronovi, asi to tak vyzerá už. A vy sa uvidíme v ďalšom videu, takže rozhodne dajte like, odberite to video, ešte budem rád, ak to splníte. Prosím, prekonajme tých 200 odberateľov, pretože rozhodne to nemám jednoduché teraz, sa mám tu školu posratú vyjebanú, ale nevadí, také veci sa stávajú snať. A asi tak, no, nemám čo už povedať, proste toto je taký môj názor. Napíšte mi do komentárov, ako by ste vy zoradili farmárov, fakt ma to extrémne zaujíma. Ja neviem, čo mám k nim viac povedať, už som zabudol, ja by som aj viac povedal, ale nemám čo asi také. Nechcem prísť zbytočne dlžiť toto video, takže asi tak by som k tomu povedal. No tak asi fakt, to je všetko o mňa, takže uvidíme, kto vyhraje farmu, držím palce a my sa uvidíme v ďalšom videu, majte sa a čaute.